Ja som založil výskumnú vývojovú organizáciu BioMR, alebo Biome Research. A odkedy už nie som aktívny v Eurokorode, tak spolupracujem s Biomedickým centrom Slovenskej akadémie vied na výskume prerodochemických klonov pobočníkovej krvi v spolupráci s Beyond AS, možno nám to niečo povie, tam je PET centrum, pozitívnová emisná tomografia, ako diagnostické pracovisko, hlavne na diagnostiku nádorov. A tam riešime využitie značenia mezenchymálnych kmeňových buniek radiofarmakami a ich potenciálneho využitia ako diagnostika, ale aj v terapii, takže taký terapeustický prístup pri terapistike nádorov a autoimunitných ochorení. Okrem toho máme licenciu od UŠKVBL, čo je taký šukl pre zvieratka. Podľa tohoto povolenia sme výrobca personalizovaného veterinárneho lieku. Vychádza to z toho, že zvieratá majú takisto problémy, kde sa dajú využiť kmeňové bunky. U zvierat sú to hlavne mezenchymové kmeňové bunky na obnovu pohybového aparátu, to znamená opotrebovaných klbov, potrhaných šliach, ale aj autoimunitných problémov, keď dochádza k nejakým zlyhaním orgánov. Aj s tým máme už skúsenosti. Takže vieme pripraviť personalizovaný veterinárny liek, to znamená, zoberie sa vzorka tukového tkaniva alebo synoviálnej tekutiny, je tam tých zdrojov viac. Toho zvieratka vyizolujeme kmeňové bunky, namnožíme ich do potrebného množstva a potom ich veterinár vie podať na to postihnuté miesto a funguje to veľmi dobre. Takže skúsenosti z zvieracích aplikácií máme bohaté. Takže sme sa rozhodli založiť tkanivové zariadenie ľudského typu, to znamená zdravotnícke zariadenie, ktoré by malo spracovávať, zamrazovať, uskladňovať a distribuovať kmeňové bunky z darovaných perinatálnych tkanív a autonómnych mezenchymálnych kmeňových buniek z tukového tkaniva klientov. Čiže je tu niečo ako s darovaným, využitie darovaných kmeňových buniek, pretože nie každý pacient má schopné svoje vlastné kmeňové bunky a niekedy to ani nie je možné využiť jeho kmeňové bunky. Hlavne u diabetikov, ktorí majú už dlhšie diabetes, viac ako 10 rokov, ktorí sa začnú objavovať komplikácie a tieto procesy v tele patologické spôsobia, že tie kmeňové bunky strácajú schopnosť hojiť. Preto sa aj stáva, že tí diabetici môžu mať otvorené rany, nehojace sa rany, zlyhávajúce orgány a tak ďalej. Takže toto je asi tak o nás, aby ste vedeli, čo robíme. Poprosím ďalší obrázok. Máme teda laboratórium, kde máme čisté priestory s filtrovaným vzduchom sterilným, kde spracovávame jednak tie zvieracie veci a potom máme druhé laboratórium, kde budeme spracovávať ľudské bunky. Čiže povolenie sme získali na jeseň tohto roku, robili sme ďalšie prípravné práce a takisto pred Vianocami som bol oživiť našu predzmluvu, dá sa povedať, s vašou nemocnicou, kde sme sa dohodli, že by bolo možné odoberať tieto neonatálne alebo perinatálne tkaniva na tento účel využitia. Poprosím ďalej. Takže hneď pri tej pupočníkovej krvi sa môžeme zastaviť. Na rozdiel od CEP3 alebo od Korla centra, teraz my plánujeme využiť tieto kmeňové bunky na štartovanie hojenia. Totiž preukázalo sa, že okrem tých krvotvorných kmeňových buniek sú tam aj bunky, ktoré sú vlastne spoločné prekurzory aj pre cievy, tzv. Hemangioblasty, ktoré sú schopné regenerovať cievny systém, naštartovať to hojenie v nejakej regenerujúcom sa tkanive. Takže vedia tieto bunky podporiť to hojenie a zacelenie rany. Takisto mezenchymové kmeňové bunky, ktoré nie sú síce veľmi početné v pupočníkovej krvi, ale takisto môžu naštartovať to hojenie a podporiť proces regenerácie. Takže našim cieľom je izolovať, zamraziť mononukleárne bunky z pupočníkovej krvi, medzi ktorými sú aj tieto, ktoré som teraz spomínal, a potom ich využívať na účely regeneratívnej liečby a zaviesť tieto metódy do praxe. Čiže budeme spolupracovať s klinickými pracoviskami, bude to vždy v experimentálnom móde, čiže ešte to nie je v úplne bežnej rutinnej praxi, ale tak ako sa už dnes podarilo presadiť v poisťovniach, že preplácajú
využitie vlastnej kostnej drene, to znamená aspirátu kostnej drene a vyzolovania tejto mononukleárnej frakcie a napíchania alebo opíchania tej nehojacej sa rany a takto naštartovať jej hojenie, tak poisťovne to už preplácajú, respektíve preplácajú tie súvisiace výkony s hospitalizáciou pacienta minimálne 5 dní, takže už to nie je také, že si to musia platiť pacienti celkom sami. Netajím sa, že nemôžem to robiť z vlastných zdrojov, vždy bude tam spolúčasť toho pacienta, ktorý bude chcieť vstúpiť do takéto experimentálnej terapie v spolupráci s chirurgickým pracoviskom, aby sme to vedeli spoločnými silami zvládnuť. Takže hlavne tie komplikácie diabetu, ako sú redy predkolenia, diabetická noha, ale môžu to byť aj, nemusia to byť práve diabetici, aj ľudia, ktorí nemajú diabetes, majú nejaké poškodenie týchto reparačných, regeneračných mechanizmov, vytvoria sa im nehojace rany, či už preležaniny, alebo aj tie redy predkolenia. No a potom ešte veľmi zaujímavá oblasť v spolupráci s detským neurocentrom. Plánujeme sa podieľať na ošetrení alebo prvotnom ošetrení a naštartovaní regenerácie rášteku chrbtice a potom neskôr aj podnebia. Čiže tento proces, poznáte to, nie je tých detí našťastie na Slovensku až tak veľa, ale stávajú sa také prípady. Je potrebné do 24 hodín tú ranu uzavrieť. Vtedy ešte my nebudeme mať kompletné výsledky z pupočníkovej krvi toho samotného dieťatka. My musíme počkať na test sterility, ktorý trvá 2 týždne, takže aj keď by sme odobrali tú jeho vlastnú pupočníkovú krv, čo teda plánujeme, tak v takom prípade na ten zákrok do 24 hodín musíme použiť darovanú pupočníkovú krv alebo tú mononukleárnu frakciu. Počítame s tým, že potom, keď dojdú tie výsledky sterility, tak ďalšie ošetrenia by sa robili už s vlastnou pupočníkovou krvou. Takisto skaniva pupočníka, pokiaľ sa tam vyskytne možnosť, alebo že by to malo zmysel, použiť aj vlastné mezechymové kmeňové bunky, tak budeme aj tieto chystať. Takto to vyzerá po skúsenostiach, ktoré získali v Malackej nemocnici, ktoré opublikoval doktor Lang. Je to práve prípad pacientky, ktorá takto mala vrch na chodidle a počas 2 mesiacov sa podarilo mononukleárnou frakciou z pupočníkovej krvi vyhojiť túto ránu. Môžeme ísť ďalej. Určite to je jednorazová aplikácia? Áno, toto bola jednorazová aplikácia, ale dá sa samozrejme aj opakovať tá aplikácia, lebo takto, bude záležať, koľko tie pupočníkové krvi budeme mať a ako to budeme. Počítam, že budeme musieť nazbierať aspoň z takých 10 pupočníkových krví mononukleárne frakcie, aby sme mohli osloviť chirurgov, že môžeme začať. Lebo zase keď povie, že áno, mám pacienta a nebudem mať dosť tých ľudí, tak to nemôžem spustiť. Takže to je vlastne tá moja nejaká prosba na vás a k tomu sa dostaneme trošku neskôr. My sme sa podielali na liečbe kmeňovými bunkami už v roku 2006. Toto boli kmeňové bunky z kostnej drene. Čiže tam je tých mezenchymových kmeňových buniek podstatne viac, lebo to sa aspiruje priamo z kostnej drene, kde strom kostnej drene tvoria vlastne mezenchymové kmeňové bunky. Takže s tým aspirátom kostnej drene sa nasaje o mnoho viac mezenchymových kmeňových buniek, ktoré sa zodpovedajú priamo za to hojenie. Ale tiež tá nehojaca sa rana, alebo dlhodobo nehojaca sa rana, sa podarilo túto ránu za tých 29 dní dostať do toho stavu, ktorý vidíte. Ďalej poprosím. Takže to tkanivo pupočníka, ktoré som už začal spomínať, je bohaté na obsah mezenchymových kmeňových buniek, hlavne vo vortonovom geli, ale sú tam ešte iné vzácne bunky a to sú výstelky ciel, pupočnej šnúry. A to sú vlastne endoteliálne prekurzory a tie sa priamo podielajú na budovaní toho cievneho zásobenia alebo toho naštartovania hojenia a prekrvenia tej časti, ktorá sa zregeneruje. Takže našim cieľom je aj z tkaniva pupočníka vyizolovať a zamraziť jednak kúsky toho tkaniva pupočníka, ale aj endotelové výstelky, tzv. Tie HUVEky, Human Umbilical Vein Endothelial Cells, ktoré vlastne
vieme vybrať z tej cievy enzymaticky, tým, že budeme mať na vás takú prosbu, aby ten úsek, ktorý nebude napichnutý ihlou na odberovú, na pupočníkovú krv, aby bol intaktný aspoň 25 cm. Čiže to sa dostaneme k tým praktickým veciam trošku neskôr, aby sa nestalo, že keď my tam napumpujeme do tej cievy enzymatický koktajl, ktorý má získať práve tieto telové prekurzory, aby to tam nezačalo striekať alebo kvapkať z tej perforácie spôsobenej ihlou počas odberu. Takže tieto bunky takisto chceme skúšať zase v spolupráci so srdcovo-cievnym ústavom srdcovo-cievnych chorôb s docentom Maďaričom, lebo on už má skúsenosti s kostnou dreňou v takýchto veciach a rád by to porovnal s mezenchymovými bunkami z pupočníkovej, teda z krvného pupočníka a potom aj z tuku. Tak to uvidíme potom neskôr. A takisto regenerácia to, ako som spomínal, toho raštepu chrbtice, potom neskôr s tými vlastnými mezenchymovými kmeňovými bunkami z tkaniva pupočníka by sme takisto chceli vyskúšať. Ďalej poprosím. Tretí zdroj, ktorý by som vás chcel osloviť s ním a dohodnúť sa s vami, že či by to bolo možné odoberať, je amniová blana. Táto zamrazená amniová blana je vynikajúcim nosičom pre množenie rôznych typov kmeňových buniek. Kolegyňa Dragúňová, ktorá robila v tkanivovej banke v Ružinove, sa s tým ozaj vyhrala a zistila, že to veľmi pekne funguje, tak radi by sme to uviedli do praxe. A síce dajú sa na tom veľmi úspešne pestovať limbálne kmeňové bunky, ale aj mezenchymálne kmeňové bunky, aj keratinocyty a chondrocyty. Takže táto amniová blana je tak spracovaná, aby tie bunky zostali v nej ešte živé. Je zamrazená a po rozmrazení oni stratia schopnosť proliferovať. To znamená, oni samotné nerastú, ale tie mezenchymové bunky alebo tie limbálne bunky, ktoré vysejeme na tú amniovú blanu, tak tie sú tam schopné proliferovať, pretože tie bunky amniovej blany im dávajú výživu. Robia im tzv. Feeder a produkujú im rastové faktory, takže nie je potrebné tam pridávať dokonca ani nejaké xenogénne bunky, ako sa dávalo, že sa dávali myšie fibroblasty ožiarené ako ten podklad, výživový podklad pre limbálne bunky alebo aj keratinocyty, aby sa boli schopné množiť. Takže toto by sme veľmi radi zaviedli do praxe a umožnili tak regeneráciu limbálnych buniek pred transplantáciou rohovky, lebo možno viete, možno nie, pokiaľ vám stratia schopnosť limbálne bunky vyživovať rohovku, tak transplantácia rohovky je neúspešná. Jednoducho sa to neprihojí. Čiže najprv musíte zregenerovať tú limbálnu oblasť okolo rohovky, aby boli schopné tie limbálne bunky vyživovať rohovku a až potom môžu sa transplantovať rohovky, lebo pri tej regenerácii alebo aj pri poleptaní alebo poškodení rohovkovej povrchu rohovky už nie je možné vyčíriť tú rohovku. Takže tam skutočne treba transplantovať tú rohovku. Ale na to, aby sa tá rohovka prijala transplantovaná, potrebuje byť funkčné to okolné tkanivo. Takže robí sa to tak, že sa prekryje s limbálnymi bunkami vyrastenými na amniovej blane, sa prekryje celá tá poškodená rohovka, tie limbálne bunky zregenerujú svoju oblasť, potom sa to odstráni a vykoná sa transplantácia rohovky a tomu človeku sa dá prinavrátiť takto zrak. No a takisto pri popáleninových problémoch alebo pri tých samotných ranách, ktoré sa aj podarí zaceliť a zahojiť, tak aby aj ten povrch bol dokonale zregenerovaný, sa dá ešte znovu prekryť tou amniovou blanou spolu s jeho vlastnými keratinocytmi, zobranými zo vzorky a vypestovanými na tej amniovej blane. Takže skutočne tá amniová blana má veľmi dobré využitie v aplikácii regeneratívnej medicíny. Poprosím ďalej. No a čo sa týka teda tých podmienok odberu. Viem, že dnes je veľký problém u rodičiek, teda problém, je to otázka, ale je to na mieste otázka, či má zmysel pre novorodenca dotepanie pupočníka alebo nemá. Sú štúdie, ktoré najprv tvrdí, že to nemá nejaký štatistický význam, neskôr sa objavili štúdie, že to má význam.
nemáme s tým problém. Pokiaľ si rodička želá dotepať pupočník, tak dá sa urobiť ten odber, pokiaľ sa podarí, stihne, ale dá sa urobiť ten odber aj po pôrode placenty s tým, že si ju dáte na vyvýšené miesto alebo na stolček a budete robiť odber nižšie. Poznáte to, že niečo ešte stále stečie, aj keď to nie je stláčané počas tej tretej doby pôrodnej, keď sa tá placenta rodí. Ale pokiaľ rodička netrvá na tom, tak samozrejme budeme radi, keď bude čo najväčší objem pupočníkovej krvi odobratý. Je to na vás, kedy sa rozhodnete prestrihnúť teda tým pôrodného, kedy sa rozhodnete prestrihnúť pupočnú šnúru. Len vás chcem poprosiť na ten detail, že ako zaklampujete pupočník a prestrihnete ho, tak odtiaľ nechať tých 25 cm a medzi tými 25-30 urobiť ešte jeden klamp a nad tým napichávať na ten odber, aby zostal neprepichnutý aspoň tých 25 cm. Ten už potom sa môže neskôr strihnúť a potom už sa môže prejsť k odberu z odberu tej amniovej vlády. Rozmýšľali sme spolu s pani primárkou, že aby bol ešte väčší ten objem, že urobiť dodatočný odber do striekačiek z placenty, pri revízii placenty, ale potom som sa rozhodol, že upustíme od toho, lebo aj tá amniová vláda, keď by sa mala dávať dole, to by sa, neviem, či by to bolo možné, keď sa stiahne dole. To je vlastne moja otázka, ktorú chcem s vami aj prebrať. Ja som to nikdy v živote nerobil, mám to len v teórii, takže budem rád, keď vy budete k tomu povedať. Kolegyňa, ktorá to robila, mi hovorila, že tú amniovú vlánu vedia oddeliť tak, že si zoberú sterilný tampón, lebo ona okolo tie útočky, ktoré zostanú okolo, aj s chorionom, vedia stiahnuť smerom k stopke pupočníka. Vy keď tú stopku pupočníka odstrihnete, tak vlastne viete to potom celé akoby stiahnuť, koľko sa vám podarí z každej tej strany. A to vám chcem práve ukázať v ďalšom obrázочku. Takto to potom dokážu oni, aj doktorka Raguňová, ktorá to pripravovala, takto to potom vyzerá, keď to stiahnu oni okolo tej placenty. Čiže je to ten chorion s amniónom vlánou, potom sa oddelí vlastne chorion už od amniónu v laboratóriu a vie sa to takto pripraviť na tie štvorčeky, dajme tomu pre tú oftalmológiu, pre ten účel. Čiže to je taká moja otázka do diskusie na vás, že či ste to schopní zvládnuť a takto to urobiť potom počas tej revízie placenty. My by sme na to dávali taký kelimok, ako je na pupočník a ďalší, a tam by ten fyziologický roztok, ktorým sa robí oplach, by sa to zaliehol potom. Myslíte, že by to šlo? Vy ste si na to tak? Ešte sme to vyskúšali. Vyskúšať to môžeme samozrejme, keď sme niekde pôvodili. Dobre, tak mi potom dajte vedieť, že či by to bolo realizovateľné, lebo rozmýšľal som, že zobrať celú placentu, ale to je, priznám sa, nemám to ani vypísané v tých štandardných pracovných postupoch povolení a takisto neviem, čo by som s tým odkladom robil. Ak nemáte už ďalšie otázky, tak teším sa na spoluprácu a dúfam, že sa nám bude